Tak ako som vám spomínal telefonicky aj osobne, a môjim záujmom je pokojne odsnímať priebeh tohto zastupiteľstva. Iný zámer nemám. Mám tu pri sebe zákon o slobodnom prístupe k informáciám, aby ste vedeli, o čo ide. Citujem, podľa zákona 211/2000 zbierky zákonov, povinné osoby poskytnúť informovanosť sú štátne orgány obce, ako i tie právnické a fyzické osoby, ktorým zákon zveruje právomoc rozhodovať o pravomociach a povinnostiach fyzických alebo právnických osôb v oblastiach verejnej správy. Takže aj obce. Lebo toto zasadnutie vedem ja ako starosta obce, tak by som bol rád, keby ste ma rešpektovali. Poprosil by som poslancov, predtým ako sa rozhodnú, aby si pozreli, ten zákon som tu doniesol, aby si prečítali to, a už som ticho. Už som rád. Nebudete vy nám tu určovať, čo máme robiť a čo nemáme robiť. Už som ticho. Tak sa pýtam, kto je za, aby bolo snímané súkromnou produkčnou spoločnosťou nejakou naše zasadnutie a aby ste boli snímaní vy. Či súhlasíte s tým? Kto je za, nech dvihne ruku. Je tajné, dá sa tu prirokovať. Pýtam sa, kto je za. Ja nehovorím, že ja nič nehovorím, ja sa pýtam. Nie je to tajné. Pýtam sa, si za, aby sa snímal. Kto je za, nech dvihne ruku. Nie je tu nič tajné. Kto je za? To je veľmi dobrá otázka. Nikto. Ja nemám proti tomu nič. Kto je proti? Nie jedno, či to bude snímať. Môžeme vedieť dôvod, prečo ste sa rozhodli odmietnúť snímanie, pán poslanec. Môžem to vedieť? Nechcem byť zverejnený v televízii, nikde nechcem byť zverejnený. Aj keď viete, že konáte v rozpore so zákonom o informovanosti. Ani ste si neprečítali ten zákon, aj keď ste ho mali pred sebou. Nechcete. Nechcete ani vy. Nie. Môžem vedieť váš dôvod? Ale ty si policajt, tak by si mal Dobre, že poprosím ťa. nejaký Dobre. zákon. Vy ste dokonca policajt. Áno, som. A napriek tomu ste proti tomu, aby priebeh obecného zastupiteľstva. Že by som bol kamerovaný. Ani, že by boli... Ale to nie je súkromne. Aj keď viete, že je to v rozpore s verejným záujmom a zákonom o slobodnom prístupe k informáciám. Neviem, že by to bolo v rozpore, lebo No. je zákon, kde môžem odmietnúť byť kamerovaný, respektíve aby boli vykonávané hlasové záznamy alebo zvukové. Dobre, ja argumentujem týmto zákonom. Akým zákonom argumentujete vy ako policajt? Akým zákonom? Viete čo, pozriem si to a potom vám to poviem po zase. Aha, takže neviete, akým zákonom argumentujete. Dobre. Len vám asi pán starosta pravdepodobne povedal, že nechce, aby sa to snímalo, a vy ste s tým súhlasili. Je to dosť pravdepodobné. Nech sa páči váš dôvod, prečo nechcete. Prosím? Nie som poslanec. Vy ste kontrolór? Áno. A ako kontrolór obce viete o tom, že je to v rozpore s verejným záujmom, odmietnutie zasadania, snímania zasadania. Záujmom ale zákonom o slobodnom prístupe k informáciám, ale zase platí nový zákon GDPR z 25. maja 2018 a nemám presne naštudovaný, ako je to so zverejňovaním jednotlivých osôb, ktorý zákon je nadradený ktorému. Otvorene sa vám priznám, pán Samo. Jasné. To znamená, že vy argumentujete zákonom, ktorý umožňuje isté výnimky v prípade, že je napríklad obchodné tajomstvo a podobne. Nie, ak sú nejaké veľmi vážne dôvody. Nie, milíte sa teraz, závažne sa milíte, absolútne nehovorím o obchodnom tajomstve. Ja hovorím, že sú isté výnimky o slobodnom prístupe k informáciám, ak sú na to vážne dôvody. Zastupiteľstvo môže byť neverejné a vtedy je dôvod nenatáčania. Ale ja vám nehovorím... Ale toto je verejné. Ja viem, ale ja vám teraz hovorím... A ja som verejnosť. Ja viem, ale ja vám teraz hovorím, že neviem, ako je to v súlade s zákonom o ochrane osobných údajov, ktorý schválilo 750 poslancov Európskej únie 25. mája 2018 je jeho účinnosť a že či je to v súlade s týmto zákonom, ktorý zákon je ktorému nadradený. Či zákon o ochrane osobných údajov, alebo osobitný predpis, ako vy hovoríte, zákon o slobodnom prístupe k informáciám. Ja neviem, ale ja o tom nehlasujem. Ja vám len hovorím svoj názor. Ja vás ubezpečujem, že literát tohto zákona, pretože viackrát som snímal v Bruseli, spolupracujem s europoslancami, sa netýka takýchto situácií. Práve naopak. Ubezpečujem vás. Ja len konštatujem, že v prípade, že by zamestnanec obce chcel byť... Áno, už sa len spýtam poslednej pani poslankyne, ktorá bola proti. Nebudem komentovať. Na váš dôvod. Nebudete to komentovať. Nebudem povedať. Čiže nepoviete, že prečo ste proti tomu, aby sa to snímalo. Prečo potom nechcete, aby tento priebeh bol odsnímaný? Zastupiteľstvo tak rozhodlo.
Prečo mne sa pýtate? Ale dôvod, to je dôsledok. Mňa sa pýtate prečo? Dôsledok, že zastupiteľstvo, niektorí poslanci nechcú, aby to bolo snímané a mňa zaujíma dôvod, že prečo nechcú. Pretože tak konajú v rozpore so všeobecnou informovanosťou a vzniká dojem, že niečo asi pravdepodobne tu chcete tajiť, čo nechcete, aby sa dostalo navonok. Chcem vás požiadať, aby to nebolo zverejnené, toto, čo ste tu dneska natočil. Minimálne moja osoba by nebola v žiadnom médiu zverejnená. Ďakujem pekne. Ale vy ste verejný orgán. Vy ste verejný orgán. Súhlasím, že som. My sme Ale nežiadam, aby som... a prepadli sme vás doma. Nepoučujem ma, prosím ťa, pekne. Tak akože môže mať svoj názor. Hej, no a nepoučujem Nemám ma. 15 rokov. A teraz mi povedzte, prečo nechcete, aby to bolo zverejnené? Pretože si to neželám. Dôvod, prečo si to Nebudem neželáte? povedať, som sa vyjadril. Takže bez vysvetlenia. Nechcete Môžem auto. povedať, lebo ja poviem prečo. Idete vybrať Lebo nie. 180 000 eurový úver, A čo? ktorý, ak by ste neprešli za starostu, bude musieť splácať váš nástupca. Nie ste schopní splatiť 13 rokov 16 000 eur a idete vybrať 180 000 úver a chcete zakázať zverejnenie nejakého Pán záznamu. redaktor, toto, čo vy rozprávate, vôbec nie je pravda. My nie, že nie sme schopní nesplatiť, my sme schopní ho splatiť, ale my sme sa rozhodli, že ho budeme splácať postupne a tak to konáme. Tak potom nerozprávajte, ale už som to povedal pred chvíľou, aj tak ste povedal to, čo ste povedať chcel. Takže vy klamete a zbytočne... Čom klamem? V tom, že ste povedal, že nie sme schopní splatiť 13 000 úver. Ste povedal? Povedal ste? Povedal som, že z môjho pohľadu to nie ste schopní splatiť. Vy Vy tvrdíte jedno, ja tvrdím iné. To netvrďte, bo vy to nepoznáte. Ale ako viete, že klamem? Čo keď mám pravdu ja? Viete, že nie sme schopní. A ja som vám povedal už pred chvíľou, že No. my tento úver... Nechajte ma to rozprávať. Ja podporujem svoje stanovisko objektívnou konštatáciou, že ste to nesplatili. My splácame postupne a my sme sa na zastupiteľstve tak dohodli, že ho budeme splácať postupne, pán redaktor. Tak neklamte. Ja neklamem. Vy ma obviňujete z klamstva a pritom ja mám objektívny argument na podloženie svojho tvrdenia. Keď ste niečo nesplatili 13 rokov v sume 13 000 eur a idete vybrať bez primeranej verejnej kontroly 180 000 úver, ktorý bude musieť splácať váš nástupca v prípade, že neprejde